Vzhľadom na rastúce environmentálne výzvy, firmy sa čoraz častejšie obracajú na konzultantov pre Zero Waste. Títo odborníci pomáhajú firmám dosahovať ciele znižovania odpadu a generovať hodnotu z vedľajších produktov, čo je nevyhnutné pre environmentálnu udržateľnosť aj finančný výkon. Práca konzultanta pre Zero Waste spočíva v analýze materiálového manažmentu firmy, aby sa znížil odpad a identifikovali príležitosti na opätovné využitie. Môže napríklad odporúčiť nákup bioreaktora na spracovanie organického odpadu pre nákupné centrum alebo navrhnúť, aby logistické spoločnosti prešli na opakované použiteľné obaly. Pre konzultanta pre Zero Waste je hodnotný odpad zdroj, ktorý môže byť premenený na zisk. Prečo sa zamyslieť nad kariérou v tomto odbore? Konzultant pre Zero Waste je profesia budúcnosti, ktorá získa na popularite s rastúcim environmentálnym povedomím. Mzdy v tomto odbore sú konkurencieschopné, konzultanti môžu očakávať príjem medzi 14 000 a 30 000 eur ročne, v závislosti od skúseností a lokality. Okrem toho, dopyt po tejto role rastie, keďže firmy hľadajú efektívne stratégie na úsporu zdrojov a znižovanie odpadu. Aby ste sa stali efektívnym konzultantom pre Zero Waste, potrebujete nasledujúce zručnosti. Pochopenie procesov správy odpadu, na identifikáciu príležitostí na minimalizáciu odpadu, analýzu procesov a optimalizáciu, na hľadanie úspor a implementáciu ekologických riešení v rámci firmy a taktiež zručnosti v rokovaní a komunikácii na spoluprácu s partnermi a implementáciu udržateľných stratégií. Konzultant pre Zero Waste je profesia, ktorá pomáha firmám šetriť peniaze a chrániť životné prostredie. Výber tejto kariérnej cesty vám umožní pracovať v rôznych sektoroch, od logistiky po pohostinstvo, pomáhajúc im získať konkurenčnú výhodu prostredníctvom praxi Zero Waste. Postarajte sa o budúcnosť našej planéty a začnite svoju kariéru ako konzultant pre Zero Waste. Je to profesia, ktorá ponúka profesionálny rast a uspokojenie z pozitívneho vplyvu pre lepší zajtrajšok.